Strašne vás ľúbime, áno, je homosexuál. Ano, počúvajte. A to je to pravda, on ma pokazil, ja som bol normálne... A nie, ty Kocúr Fero. Nie, Kocúr Fero, dobre, ty sa neozývaj, prosím ťa. Však o Kocúrovi hovorím, že som ma pokazil. Prepáč. Ale ja chcem povedať dôležitejšiu vec teraz. Prosím vás, Dolný Benešov. Ľudia z Dolného Benešova a z okolia. My sme si za posledné 2 koncerty v Nitre a v Setine zvykli na striptease. Ja neviem, čím to je, ale tie dievčatá sa radi vyzliekajú na pódiu a my uchyláci, my by sme chceli, nemusí sa úplne, ale keby tu nejaká baba chcela zatancovať malý striptease, tak by mohla nám zatancovať. My to strašne máme radi. Je veľa hodín, deti už spia, nebojte sa, nič sa nebude kamerovať. Ostane to medzi nami a našimi 842 platiacimi divákmi. A nemusí sa vyzniesť, keď tu bude podprsenka, tak pobehovať, to nám stačí. Je. Prosím vás, je tu nejaká tanečnica, alebo máme niekoho backstage už? A už máme backstage. A ty si kto? Ty tam čo robíš? Mario, vybav to sú tvoje dievčatá. Ty tam máš už 4, backstage máš 4. To sú moje kamarátky. Nie, pekne mám obetu jednu nám. Počká, na to sa hlásia hneď. My chceme kozy, všetci kričíme. My chceme kozy. Máš tam 4, však jednu daj. Na čo sú ti 4 v základe? Hej, na čo si, chod to vybaviť, hej. Dobre, chod to vybaviť, ja to zakladám.